Príprava slovenských futbalistov na európsky šampionát vo Francúzsku pokračuje pár dní po tom, čo zverenci Jana Kozáka remizovali v domácom prostredí, a teda v Trnave. Bez gólov s Lotyšskom 0-0 je tu ďalší zápas, ktorý otestuje ich schopnosti. Tento raz na pôde ďalšieho účastníka vrcholného kontinentálneho podujatia, a to na pôde Írska, ktoré sa po 4 rokoch opäť predstaví na majstrovstvách Európy, tento raz už pod vedením Martina O'Neilla. Čaká nás veľmi zaujímavý duel na Aviva Stadium, kde oba celky nastúpia s obrovskou vervou, pretože pre hráčov, ktorí dnes dostávajú šancu, je to príležitosť zaujať kormidelníkov národných tímov a vybojovať si miesta v 23-člennej nominácii na európsky šampionát. To mark the end of our Easter commemorations, and Piper's Laments will now be played to remember all those who bravely fought in service of our country 100 years ago. Aron the Veen will now be played by the band of the 2nd Brigade and sung by Sergeant David Martin. Ako ste videli, domáci kapitán a historicky najlepší strelec reprezentácie Írska Robbie Keane dnes iba na tribúne nehral ani v piatok proti Švajčiarsku, keďže má problémy s kolenom, ktoré si priviezol ešte zo Spojených štátov amerických. Mimochodom, Íri zvládli súboj proti Švajčiarsku, ktoré